dobrodinec.online. Ide o možnosť prispieť, pomôcť k prežitiu našej cirkvi na to, aby mohla zabezpečiť základné potreby vlastného chodu a súčasne aj ďalších pastoračných aktivít, ktoré sú spojené s jej životom. Poznáte zaiste ten žart, že koľko stojí jedna kvapka? A odpoveď nič. Tak mi jedna kvapka ide doplná. Práve o toto ide aj v dobrodincovi.online, tejto spoločnej našej grécko-katolíckej internetovej platforme, cez ktorú aj s vašou pomocou chceme pomôcť našej cirkvi. Naozaj malá kvapka nič nestojí, ale veľa malých kvapiek, to je obrovské dielo. Bratia a sestry, pozývam vás k tomu, aby sme sa stali aj my dobrodincami. Ja viem, že je to v dnešných časoch dosť ťažké a predsa dať zo seba znamená dávať zo seba lásku. Starostlivosť. Starostlivosť o našu cirkev. A preto aj ja využívam túto príležitosť na to, aby som vás pozval k veľkodušnosti, pozval k tomu, aby ste preukázali aj vy svoj diel lásky k našej grécko-katolíckej cirkvi na Slovensku. Nech naozaj aj vaše srdce je vždy veľkodušné. Už teraz chcem vysloviť všetkým darcom, všetkým dobrodincom, ktorí sa podieľajú na vytvorení veľkej rodiny, možno malých darov, ale veľkých darcov, úprimné Pán Boh zaplať. Ďakujeme. Sláva Isusu Kristu.